Stratila vaša fasáda za posledné roky svoj pôvodný lesk? Doprajte jej opäť krásny a nový vzhľad. Ukážeme vám, ako si jednoducho a rýchlo splníte sen o dokonalej fasáde. Fasádne farby Baumit ponúkajú pestrý výber, vysokú kvalitu a riešenie pre každý projekt. Či už hľadáte maximálnu odolnosť voči poveternostným vplyvom, znečisteniu alebo široký výber farebných odtieňov, Baumit Life s viac ako 1000 odtieňmi splní každú predstavu. Baumit Star Color s vylepšenou receptúrou prináša nový štandard, ktorý spája vysokú odolnosť, estetiku s výnimočnou trvácnosťou. S naším online nástrojom Baumit Color Designer si môžete svoje predstavy navrhnúť priamo na vlastnom dome, vo svojom počítači. Realizáciu fasády zverte do rúk kvalifikovaným realizátorom, ktorí s použitím kvalitných materiálov Baumit vašu predstavu premenia na skutočnosť. Nechajte svoj dom opäť zažiariť a ochráňte ho na dlhé roky. Najrýchlejšiu a najjednoduchšiu cestu k vysnívanej fasáde nájdete na baumit.sk.